Dobré ránko, prebudili sme sa do krásneho slnečného dňa. Dnes nás čaká balenie a ako môžete vidieť za mnou, všetci animatóri jedia úžasnú tortu, ktorú nám pripravil Vladko. A Vladko, ako vedúci tábora, chcel takto poďakovať všetkým animátorom za skvele odvedenú prácu počas týždňa. No, malo to aj údajne iný význam. Dve animátorky sa v najbližšom období idú vydávať, Danka a Katka. Tak, aby si vraj zvykli na krájanie svadobnej torty. Katka, už sa zaučaš na svadbu na krájanie torty? Áno. Katka, z čoho je zložená táto torta? Táto torta je úžasne obložená ovocím, jahody, čučoriedky, hrozno, moje vlasy. A okolo sú trubičky. A vnútro tvoria asi dve rôzne plnky a tri rôzne piškoty. Je tam ovocie. Je perfektné. No a potom vypukol ten pravý rozruch. Bolo treba všetko pobaliť späť do kufrov. Len vyzeralo to tak, ako keby sa všetko zväčšilo a napuchlo. Ešte naposledy popraviť postielky, prevziať balíčky na cestu aj s diplomom a mohlo sa ísť. Kým deti čakali na autobus, skrátili si ešte chvíle obľúbenými hrami, no a v autobuse ich tiež neopúšťal dobrá nálada. V Žarnovici už netrpezlivo dúkali rodičia a čakali na príchod svojich ratolestí. Či prídu a hlavne celí. No, hrali sme hru Pašeráci, ak to poznáte niekto. A Saskia, ja som začal utekať a Saskia do mňa narazila. A tak som padol na kameň a mám menšiu dieru v kolene. Tohto ročný detský letný tábor hodnotím na výbornú. Sice ku koncu nám ochreli nejaké deti, ale nebolo ich veľa. Tak veľa znamená, že nebolo viacej ako 5. Takže my sme veľmi spokojní, sme spokojní aj s programom, s atrakciami, ktoré boli. Len čo mi je ľúto, že nemohli sme televíznym divákom ukázať práve všetko, čo bolo v tábore. Tento rok sme sa veľmi nevenovali takým každoročným veciam, ktoré v tábore máme, či kocku, alebo budíček a iné také veci, ktoré robíme pre deti. Ale práve, že snažili sme sa ukázať to navyše, čo sme pre deti vybavili, a to, či už boli tí hasiči, policajti, Červený kríž, diskotéka a iné atrakcie, ktoré veľmi deti bavili. To isté potvrdili aj deti. Tábor sa im veľmi páčil. Že sme tam mali diskotéku, to mi sa tam najviac páčilo. A potom ešte v programe bolo niečo také super? Ešte som tam našla druhé kamarátky, to ešte to bolo super. Týmka, čo sa ti najviac páčilo v tábore? To kúpanie, ale škoda, že bolo krátke. A okrem kúpania, čo bolo ešte také pekné v programe? Tie aktivity sa mi strašne páčili. Čo sa ti najviac páčilo na tábore? Futbal, potom rozcvička, zvolávačka a to je všetko. Diskotéka. A z programu bolo čo také špeciálne a dobré? Vodné hry. 5 rokov sme vám prinášali správy z detských letných táborov. Navštívili sme spolu Narniu, Madagaskar, Pirátov z Karibiku, Cestovateľov v čase a Krajinu zázrakov. Ďakujeme vám za vašu sledovanosť a prajeme vám pekný zvyšok letných prázdnin. Pre televíziu Panoráma, Nikola Pavlová.